Vítame vás opäť v inkognite. Dajme im indíciu. Malé a strakaté. Prehodili sme poradie. Malé a... Veď hady. Malé a strakaté. Malé a strakaté. Mám. A ja. Hej. Mm-hmm. Tie prepeličie vajcia. Áno, prepeličie vajcia. Fakt ti to napadlo? Mm-hmm. Ty brďo. No, určite. Tak, dobre, beriem, hady beriem späť, sú to prepelice. Mišo? No dobre, tak podľa malé a strakaté sme tak nejako súznení našich mozgov prišli na to, že by mohol Dávid teda obchodovať s prepeličími vajíčkami. Zúznejú vaše mozgy celkom solidne. Ja odpadnem. Mm-hmm. Môže to tak byť aj, dávam aj. Alebo s malými dalmatíncami. Takže chová prepelice a zároveň predáva aj prepeličie vajíčka. Ďakujem, že ste prišli. Miško, respekt. To bolo wow. To bolo jasné. Ty brďo. Ale to bolo ľahké. To bolo ľahké. Súcitná indícia, priznávam. Tá bola veľmi ľahká. Áno, naozaj. Súcitná. Keby sme dali indíciu, príklad, zahrajme si ešte naozaj... Že sú modré znútra. Nie, nie, nie. U mňa aj vo vesmíre. Ty no, brďo. To je indícia. Poďme ešte raz. No, akože čo by čo bolo znamená? U mňa aj vo vesmíre? Prepeličie vajcia. Preca. Ivan Bela mal za úlohu vo vesmíre čo? Ty brďo. Niesol prepeličie vajíčka nie, hore? Nie, Nenko, tak ale to vieš iba ty. To by sme... To ty nevieš? Nie. To by sme tak to by bolo ťažké. Dobre, že sme dali túto indíciu. To by som ja nevedel. Nie? On mal za úlohu totiž to vyniesť oplodnené prepeličie vajíčka. Vajíčak jeden. A tam sa mali vyliahnuť tie prepeličky. On to bolo tak napočítané, aby... prebehu tých 8 dní. A vyliahli sa? Vyliahli. A ostali vyliahli. Tam? A dodnes tam toho sú. Neviem. Ale keď tu bude opäť niekedy ako tajný ho zývam veľa, tak sa ho pokojne môžeme opýtať.